Čo poháče to? Poviem omerči, hej? No, napríklad. Dámy a páni, ešte predtým, ako si pozriete toto videjko, si ho zastavte a dole sa ešte pozrieť na link. Je tam nový merch, trebalo mi to strašne dlho spraviť, ak sa mi ľúbiť, kľudne si ho kúpte, ja budem len rád. A bez ďalších, keď sa poďme na to. Nebolo to moc krátke, reklama na merch. Ani nie. Ani nie. V blízkej minulosti som na svoj YouTube-ový Instagram dal storku Q&A, aby ste mi položili nejaké otázky a dnes si prečítame nejaké z nich a odpoviem na ne, logicky, nebudem ich len čítať a budem na ne odpovedať. Andrej Vercimak. Andrej Vercimak sa pýta, aká je tvoja farba a plus zverejní môj profil. Tak Andrej Vercimak prázdne ťa zverejnil a moja obľúbená farba je červená, ktorú momentálne na sebe nemám. Momentálne mám červenú maximálne storičku a kúfatka. Ja mám strašne malo veci červených, väčšinou fakt, že si kupujem veci inej farby ako červené. Aj keď červenú mám najradšej, netuším prečo to tak je. Trička, mám jedno červené tričko, čo ostatné farby mám zo 2, zo 3. Bielých mám dokonca až 8 tričiek. Dámy a páni, biele trička sú úžasné. Biela je najlepšia farba teple, v zime, hocikedy, pretože to nie je čierna, neťahá to slnko, takže sa tam nie tak ľahko nespotíš. Plus, hodí sa to úplne ku všetkému, je to neutrálna farba. Či máš červené tenisky, či máš čierne tenisky, či máš ostré tenisky, či máš zelené tenisky, to je úplne jedno, hodí sa to k tomu. Takže tak. Moja obľúbená farba je červená, hej. Mám tu veľmi zaujímavú otázku. Aký máš cieľ na YouTube? Momentálny cieľ, ktorý som mal, čo bolo 500 odberateľov, som presiahol takto už pred mesiacom, hej. A nebol som schopný natočiť ešte ani jedno videjko potom. Behind the scenes nerátam. A môj cieľ na YouTube momentálne nie je taký, že dosiahnuť neviem aký počet odberateľov, ale skôr robiť to, čo ma baví, robiť pre tých, ktorí to baví, kúkať to, čo ma baví a robiť im deň krajším. Ja verím, že to robím aj momentálne teraz, že vám zlepšujem deň. A ak nie, tak napíš do komentára, že prečo nie, či som trápny, či sa ti nelúbi toto prostredie. A poďme na ďalšiu otázku. Máš rád Star Wars? Jestli áno, jaký období? Ja, Stará republika, chalán mi píše. Star Wars, mám rád Star Wars a videl som jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku a šesku. Počkať, jednotku, áno, po šesku. A videl som potom ešte to nové, Old Republic. Ešte to nové, kde... To už neviem, jak sa volalo. Ale to už sa mi moc neľúbilo. Asi jednotka, dvojka, trojka sa mi najviac ľúbili. Ale aj tá trojka, kde z Anakina Skywalkera sa stal Darth Vader. Takže áno, momentálne som to na tú druhú otázku. Ktorá sa mi najviac ľúbila? Tá tretia epizóda, kde Anakin sa stal s Darthom Vaderom. Ďalší fanúšik sa ma pýta, máš bratov alebo sestry? Mám aj brata, aj sestru, obaja sú mladší a dámy a páni, súrodenci, to je jedno z tých najlepších vecí, čo môžete v živote mať. Áno, sám, keď sa mi narodila sestra, keď som mal 4 roky, tak som ju nemal rád, lebo rodičia sa viacej starali o ňu ako o mňa a dávali ma tak do tieňa, čo sa mi neľúbilo, ale ako starnem, tak ich začnem mať viac a viac rád, vlastne ich milujem, hej, sú to moji súrodenci. Musím sa napiť. A teraz? Čo máš? Teraz? Sú to moji súrodenci a nedal by som za nich vážne nič. Vážne ich milujem. Je to super, keď potrebujete si podať, čo ja viem, ponožky z regálu a ste leniví, nechce sa vám, poviete bratovi, bratček, prosím ťa, podaj im ponožky, alebo hoci čo iné, aj keď sa doma nudíš a nemáš čo robiť, Fortnite ťa nebaví, lebo je to blbosť, tak si s bratom zahráš karty, dajme tomu. Je to len super vec, mám súrodencov a som veľmi rád, že mám tu možnosť mať aj brata, aj sestru.
Áno, niekedy je to ťažké, hormóny robia svoje, že? Pozdravujem. Miško sa mi práve zasmialo. A bodka. Napisíš Counter Strike Global Offensive. Ja som točil koľko? 3-4 videá z toho? No a v pláne, ak vážne budem mať chuť si to zahrať ten deň, tak to reálne zahrám. Lebo minule, po 3 mesiacoch som to pustil a vážne som bol taký... celkom sa mi darilo, hej. Ďahal som mojho spoluhráča, čo sme hrali Vibena. A neviem, možno sa zahrám, možno nie, uvidíme, ako budem mať náladu a čo budem robiť momentálne. Momentálne sa mi nechce, hej. Bubla! Prípad, že to vtipne. Bubla mi píše, koľko máš rokov? Točil som vlog na moje 16. narodeniny, takže mám 13 rokov, hej. Kedy bude video? Práve teraz vo videu, pozdravujem ťa, Lil Počarkovník Marty 18, si vo videu. Poďme na ďalšiu otázku. Ďalší fanúšik sa napýta, máš holku? Nemám jednu ani dve, mám 7 dievčat na každý deň. Necháme každý deň príde frajerka, dneska už sú 3 hodiny, už mala prísť Miriam. Ahoj, Mirka, práve dotočím a môžeme ísť na to. Mamka mi píše, či už som doma. Otočím, že áno, točím. Napíšem, že áno, točím. Točím. Na heby autokorek odpravil, točím, že Tomkom. Dobre, mám tu ešte, ešte toto otázok. Sadi, si neviem prečtať všetky vo videu. Dobre, mám tu ďalšiu otázku, dokonca až dve. Je ola. Reálne veľké tlačené L tam je napísané. Nič viac, iba L. Jak sa menuješ a kolik ti je? Jak sa menujem? Čo sa povedal? Menujem. Dobre, ďalšia fanúšica napýta, jak sa menuješ a kolik máš let? Mám 16 rokov, už to tu oznelo v tomto videjku. Točil som vlog na moje 16 narodeniny. A volám sa Tomáš, logicky. Koľko párov easy máš? Momentálne ani jedný. Podobne chodím boso. Takže neviem, či ty chodíš v jízičkách alebo žiadne v podome, ale ja chodím bosý. A veľakrát bez ponožek, len dneska som chcel byť decentný, tak som si tie ponožky aj dal. Plánuješ nejaký zraz? Akože nejaký motorkársky zraz asi nie, keďže na motorky nechodím, motorku nemám. Zraz s fanúšikmi, no neviem, ja osobne by som sa trochu bál, že či sa im pedofil. Ten fanúšik. Človek nikdy nevie, v dnešnej dobe vôbec. V dnešnej dobe, tak hoci kto môže oklamať, kľudne predavačka. Minule. Pojem. Predávačka ma išla okradnúť od 3 eur, ešte som sa všimol. Lebo ja aj takú dávam 5-ku. Nie. Tak aj takú dávam 10-nu. A mala mi vyť a platil som 7 eur. A mala mi vyť a 3. Tak tu si nahrábala 3 eur takú na ruku, ale takže... A dokazy, naspäť si to dala dokazy. A taký, že... A všetko brať. A ja ju vravím. Či dajte mi aj vyť. Rozpráva! Čiže vrátite mi výdavok, nie pán? Pani učiteľka? Čiže vrátite mi výdavok, nie teta? Áno, takže... A však sa vám dala, nie? Až nie? A ja, že nie, nedala. A potom sa to skončilo happy endom. A že znam poslednú otázku. Kedy končí toto video? Teraz.